každý z nás, ten, ktorého sme počuli, bol Pán. Ten, s ktorým sme sa stretli v hĺbke svojich srdc, práve o ňom svedčíme aj vám. Jeho slávny majestát nad svetom žiari nám. Koľký si zakrývajú svoju tvár, koľký žijú v tmách, ľudia v prázdnotách, nech môžu opustiť bez nádejní. Tak poďme, bratia a sestry, dnes sme všetci priateľmi, spolu môžeme stáť proti búrkám. A to srdc plných dní povoláme sa do ní. Možno by v tých slovách plných hlasov